Ahojte, tu je Dno Kulišák a vítam vás u ďalšej epizódky Skip Talking and Nobody Explodes, tu nás Gertý. Čaute! Ktorý by mal sedieť tu na so mnou na tej stoličke, inak zistil som, vieš čo, tá stolička sa jej otáča v tom kanclu, že mám. To je úplne super, hoci úplne zbytočne. Každopádne, túto hru, kto u nás nevidel, keďže je to pomerne dlhá doba, sakra trošku dlhšia doba už, po roka plus minus. Neviem. Ups, čo som, ja som otvoril Steam. Je o defuzovaní bomby, takže ja, tu na, máme toto všetko už prejde, ježiš, to boli jednoduché bomby. Počkaj. Keďže to je dosť dlhá doba, tak si musíme znovu prečítať úvod. Vítajte v nebezpečnom a náročnom svete zneškodnovania bomb. Pozorne si naštudujte tento manuál. Vy ste tu expertom. Na stranách tohto manuálu nájdete všetky dobrý. Potrebné informácie k zneškodneniu aj tých najzákernejších bomb. A pamätajte si. Jedno malé prehliadnutie a je koniec. Ja, je tu o to, že ja budem defuzovať bombu v stanovenom časovom limite a tá bomba má svoje panely, každý je nejaký. Ale ja už si to vôbec nepamätám. A on tam má manuál, respektíve vy ho tiež vidíte, ale ja ho aktuálne nevidím. A on mi musí, je to o kooperácii, o komunikácii, čiže pre nás brkačka. Takže ide o to, že ja mu budem hovoriť a on mi bude radiť podľa manuálu, ako to defuznúť. Takže tak. Máme tu v kapitole 5 bombu číslo 5,6, čo je druhá, neviem prečo. 5,6. Ja tomu nechápem, je to druhá bomba v kapitole 5. One with everything, a nejaké hovadiny, blablabla, to nikomu nezaujíma. Máme tu 6 minút, hej? 6 minút na 11 modulov, alebo čo to je? Ježiš, ja si to vypopúčkaj. 11 modulov a 3 strajky, to sú koľkokrát sa môžem pomýliť. Ideme na to! Pohoda. Poď. Loading, mám tu loading, dobre, hej. Mám tu loading. No. Dobre. Počkaj, to tu nemám. Nie, tak čo mám robiť? Som tu, bomba. Tie 4 tlačítka, jak sú na nich znaky. Vieš, to poradie. Môže? Hej, no dobre. Takže takéto háčko roztáhané, akoby ho... To chápeš? Také hebrejské háčko, alebo čo to je, proste je to H, ale úplne rozťahané po koncoch. Netuším, dobre, ďalej. Také háčko pre Boha, musíme s tým začať. No ďalej. Ďalej tam je tá trojuholníková sprcha, alebo ako sme to nazývali, je tam trojuholník, oblúk. Potom, islamistická. Ty vole, iluminácka pyramída plus minus, taká nedokončená. Á, dobre, dajme tomu. A otočené C-čko z bodku. Dobre, takže pyramída. Áno. Sprcha, háčko, C-čko. Dobre, kabliky vodorovne, alebo teda vodiče. Čo znamená vodorovne? Vodorovne, no vodorovne, čo asi znamená vodorovne? Čo, koľko? Kablo! 6! Čo? Aha, žltej? Jeden. Svakam ho? Dobre, nie! Dobre, kľud. Je jeden žltý? Áno, je jeden žltý! Koľko je bielý? Dva! Štvrtý. Dobre, kabliky zvislo. Asi. To je čo? No zvislo kabliky, čo to tak môže? No, to je toto. Nie, to neviem. Dobre, čo to máš? Počkaj. Dobre. To hýbe. Je červený, svieti mu... Červený, svieti mu signalizácia a má tam znak. Má symbol, to je toto a svieti, to je toto, čiže Bčko, čiže... je dve a viac batérií, To mám ako vedieť, dve sú tu. Čak si to pozrieš. Dve, ale také veľké, to je asi tak za dve. Tak potom prestrihni. Hej, prestrihni, si zistí? Prestrihni. Dobre, druhý červený nesvietí, má. Chápeš ma? 4 minúty. Má symbol, čiže Cčko, čiže prestrihni. Dobre, ďalej, červený svieti, nemá. Svieti a nemá, to je Bčko, čiže prestrihni. Dobre, bielý nesvietí, nemá. Cčko, prestrihni. Dobre, teraz farbičky, taký ten koso štvorec s tými farbami, vieš čo myslím. Okay. Jo, to je toto. Počkaj, máš tam nejaké sériové číslo, obsahuje samohlásku? To je to hashtag seriál, alebo čo je sériové číslo? Ja neviem, proste nejaké číslo na bombe. Seriál s hashtagom tu mám a je tam, ježiš, ja neviem otočiť 9 losok SK, to je slovenská bomba, I7. Je tam samohláska. Není tam samohláska. Dúfam, ja neviem, čo sú samohlásky. Máš nejaké chyby? Ja neviem, nemám, asi. Tak potom čo bliká? Žltá. Tak stlač červenú. Zle? Prečo zle? Čo? Tak tam asi je samohláska. No tak teraz už mám chybu. Ale je tam samohláska. 3 minúty mi to nestíneme. Čo bliká? Žltá blik. Červenú stlač. Dobre.
Žltá, červená, červená, žltá, jednoduché, mám to. Dobre, dobre, dobre. Žltá, červená, modrá. Červená, žltá, zelená. Dobre, dobre, dobre. Žltá, červená, modrá, modrá, dobre, dobre. Ešte? Žltá, červená, modrá, modrá, modrá. OK. To pre retardov. Tlačítko, tlačítko, tlačítko. Aké, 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 také aké, aké? Také veľké žlté s nápisom PRES. Je tam detonate? PRES, je tam PRES, je tam s nápisom PRES a ty sa máš... Je biele? Je žlté! Je tam frk? Je tam PRES, chápeš tomu, že tam je na ňom PRES? Je žlté? Áno, je žlté. Aký je prúžok? Podrž ho, drž ho, drž ho, drž ho. Žltý! Peťka, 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 peťka! Čo peťka? Jaj, dobre, dobre, mám bludisko, bludisko! Minúta 40, minúta 40, my to nestíneme! Čo je bludisko? Bludisko, také že... Ja, toto, a kde máš body, kde máš body, kde máš body? Prvý riadok, štvrtý stĺpec, štvrtý riadok, tretí stĺpec. Jo. Dobre, ale ja som bielý či červený. Neviem, ale kde si? Tak buď som tretí stĺpec, tretí riadok, a chcem ísť do posledného stĺpcu predposledného riadku, alebo naopak. Ty si bielý. Dobre, tak ideme. Kde si? Veď tretí stĺpec, tretí riadok. A kam ideš? Do posledného stĺpca predposledného riadku. Oh, fuck. Doprava, doprava. No? Dole? No? Doprava? No? Úplne hore? No? Doľava? No? Dole? No? Doľava? No? Hore? No. Doľava, doľava? Áno. Dole? Áno. Doľava? Áno. Úplne dole? Švíde si! A úplne doprava? Jaj, ale ešte hore. Nie, tam je bariéra, tam je bariéra! Ja chcem ísť oblok vyššie. Ja chcem ísť oblok vyššie. Tak chod naspäť, urob to isté, chod naspäť. Úplne naspäť? Áno. Ja neviem, aká bola tá cesta. Ja som vybuchol. Ešte si ma zle zabil, dobre. Dobre, no, tak ako, dobre, no, tak ako, no. Môžeme zopakovať. Čo, ja neviem, tu je tma. Bludisko, bludisko. Jeden bod je predposledný stĺpec, tretí riadok. Druhý je posledný riadok, štvrtý stĺpec. Predposledný stĺpec, tretí riadok, jo, dobre, kde si ty? Ja som predposledný stĺpec, štvrtý riadok. No. A chcem ísť do tretieho stĺpcu predposledného riadku. Čiže hore, doprava, úplne dole, doľava, no. Doľava, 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 no. Hore, no. Doprava, doprava. Mám to, veď čo je, dobre teraz. Fú, tu je morzovka. Farbičky, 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 poď. No, či je tam samohláska? Blíka zelená, samohláska není, dúfam. Je, je, je. Není. A čo bliká? Není, není, není! No, čo bliká? Neviem, zelená. Tak chcem zelená. Dobre, dobre. Zelená, červená. Zelená, modrá. Dobre, dobre. Zelená, červená, žltá. Zelená, modrá, červená. Dobre, to máme. Teraz symboly. Symboly, poď. No. Znova rozťahané háčko, obratené Cčko z bodku, otočený Y a EKG vlnovka, alebo ja neviem čo to je. Otočený Y, EKG, háčko, Cčko. Dobre, dobre, vodorom to je vodiče, kabliky. Koľko? 6. Žltej? 3. Červené? 1. Tak štvrtý. Dobre, tlačítko, tlačítko. Modré, abort. Veď baterii. Drž. Držím, držím, červená. Jednotka. Zvislé kabliky. Poď, môžem? No. Červeno-bielý, nesvietí, má. Má symbol Cčko, strihni. Bielý, nesvietí, má. Má symbol, strihni. Červený, nesvietí, nemá. Sko, posledná číslica sériového čísla párna? Číslica jednotka nie je, takže... Jo, dobre, mám to, mám to, mám to, dobre, ďalej, tu máme také tie kabliky, že 1A, 2B, hento, hovadí. Ja, bože, no dobre. Dobre, môžem? No, neviem, jak to fungovalo, ale môžeš. Červený 1C. Počkaj, červený 1C, môžeš, strihni. Modrý 2B. Modrý 2B, môžeš.
čiernej 3A. Áno. Dobre, ďalšie tu máme červený 4B. Červený 4B strihni. Červený 5C. Nie. Modrý 6A. Áno. Dobre, ďalej tu máme červený 7C. Áno. Čierny 9C. Áno. A posledné čierny 10B. Áno. Červený 11C. Nie. OK, to máme. Tak teraz hádanie slova. Jak sú písmena? Čo... Jaké písmena? No čo spletáme slovo z tých písmen? Jaj, počkaj, to ide. Toto. No, čo tam máš? Prvé písmeno. S, X, P, T, Z, F. Nie, musíme opačne. Prvé je C. Aj, môže byť. O, druhé. Áno. U, tretie. Áno. L, štvrté. Nie. A, nie. Nie! Tak, nie! E prvé. Nie! F prvé. Áno! I druhé. Neviem. Nie! O druhé. Áno. U tretie. Áno. N štvrté. Áno. D piaté. Áno. Dobre, teraz čísla. ja neviem, čo to je. Alebo teda písmená hore UR a mám tu 6 možností s tým písmenami. Jo, počkaj, to je toto. Toto. Čo je hore? UR bez apostrofu. Ty si. UR vpravo dole. Sure. Pravo dole. Dobre, dajme to možiť. No, dituj! Sure, you are. Veď tam je napísané you are. You are. Čo s tým? Klikaj však. Nemám to tu. Done. Nie. Like. Áno. Dobre, teraz tam máme... No. No o. Iba no o. No o. Pravo dole. Yes. Yes. OK. Hej. Hej, no, ďalej tu je... You are, znova to isté, pravo dole je next. Next, what? S otáznikom? Dobre, mám. Dobre. Teraz tie čísla, hore je trojka, potom mám 4 číslice. Jo, dobre. Čo je trojka? Hore trojka. Tretia pozícia. Jednotka. Hore je... Jednotka. Napis 4. 4, takže štvrtá pozícia. Hore je 4. 4 zase. Štvrtá pozícia a hore je... 3. Rovnaká pozícia ako 2. Takže 1 a hore je... 4. Rovnaká pozícia... Nie, rovnaké číslo ako v trojke. Čo to bolo? Ja neviem! Čo to bolo? Štvorka! Dobre, a morzovka posledná, máme na to 20 sekúnd. No, dobre, tak diktuj. Čiarka, bodka. Musíš mi to podať tú frekvenciu, megaherce. Koľko to je? Tipni si aspoň, máme 10 sekúnd. 3,5552. Nie. 3,565. 565, nie. Posledná šanca. 3,572. Bum. Tá morzovka! Ešte jedno na B tam bolo! Prečo to musí byť to posledné? Začneme ňou, hej, nechaj si otvorený. No dobre. Nech to ne... Tak. Kde je? Nevidím. Dobre, morcovku mám. Čierka, bodka. Bodka. Bodka, čierka. Čierka. Bodka. Čierka, bodka. To ide od znova. Máš? Myslím, že to je 3572. 3572. Nie! Tak potom neviem. Jakže nevieš, diktoval som ti ju celú. No podľa toho, ja počkaj, 3,6. Dobre, máme tu symboly, 4 symboly. Potom bude tlačidlo, hej, zapamätaj si. Symboly, je tam smajlík, TB, vlajočka alebo obratené Pčko a rozťahnutá šestka. Takže, smajlík. Nie! Počkaj, čo? Jaká rozťahnutá šestka? Čo je rozťahnutá šestka? Sakra normálna šestka, iba hore je rozťahnutá šestka. Rozťahnutá šestka. Dobre. Lajka, TB, smiley. Tlačidlo, žlté, abort. Drž ho. Červený. Jednotka.
Dobre, teraz tie 1A, 2B kabliky. No? Čierny 1C. Čierny, áno. Čierny 3C. Áno. Červený 2A. Nie. Dobre, modrý 4B. Áno. Modrý 5A. Áno. Dobre, potom bude to, že hore sú čísla. Čierny 7C. Nie. Ja som ho strihol. Bože. Ja som vybuchnul. Treba si začať s tým najťažším. Morzovku ako prvú dáme. Potom toto ako druhé. Ďalšie automaticky dávajme tie 1C kabliky. Ani ti nebudem hovoriť, hej, ne ti budem diktovať. Tretie tam čo dáme? Nech sa, máme dohodnuté 3 alebo tak. Ja by som dal potom tie zvislé kabliky. OK. Tak poď. Tie sú tiež. Morzovka. Morzovka. Nevidím. Tu je. Čierka, bodka, bodka, bodka. Bodka. Bodka, čierka. 3,6. OK, chod na ďalšie. Nemám tu, mám iba 3,65. 3,60 musí byť. Ježiš, to je toto, jasne, dobre. No, čo bolo ďalšie? Jo, červený 1B. Nie. Modrý 2B. Áno. Modrý 3C. Áno. Máme jeden strike, by the way. Modrý 6B. Áno. Dobre. Čierny 7B. Áno. Červený 8A. Nie. Červený 9C. Nie. Modrý 10C. Nie. Červený 12B. Nie. Dobre, to máme ďalšie, poď. Modro-červený svieti má. Svieti má, čiže všetko, čiže Dčko, nestrihaj. Modro-červený svieti nemá. Svieti, čiže to je toto, Sko má posledné číslice párne, teda posledná párna. Není tu vôbec to číslo. Jo, je tu, není párna. Tak, nestrihaj. Červeno-modrý nesvietí, má. Má symbol a nesvietí P, bomba, paralelný port, je tam paralelný port? Není. Tak, nestrihaj. Dobre, bielý nesvietí, nemá. To strihni. Dobre, to máme. Bludisko. Jeden bod je druhý riadok, prvý stĺpec, druhý bod a zároveň ja som posledný stĺpec, tretí riadok. A chcem posledný ísť do prvého stĺpca, tretieho riadku. Dobre, takže doľava. No. Dole. No, potom to symboli. Doľava. Potom to symboli. Hore. No. Doľava. No. Hore. No. Doprava. No. Počkaj, kam chceš ísť? Prvý stĺpec, tretí riadok. Hore, úplne doľava a do cieľa. Dobre, symboli. Copyright, obratený svietnik, nedokončená trojka, otočený Y. Potom to tlačítko. Copyright, obratený svietnik, nedokončená trojka Y? Áno. Tak copyright, obratený svietnik, nedokončená trojka Y! Dobre, tlačítko. Biele abort. Nie. Je tam kontrolka car? Nie. Áno, nie. Je tam frk? Nie, je. Tak potom, len slač. Nie, dobre, držím ho, je tam žltý. Mám dva strajky. Tak, 5. Peťka, dobre, farbičky, poď. Farbičky. Samohláska? Počkať, musím pozrieť, aká blíka. Žltá blíka a samohláska, dajme tomu, že není. Nie. Pokiaľ není, máš dve chyby, bliká žltá, tak červená. Tak pre ne. Tak to tam bola samohláska. Nebola, ale ono nám to s tými samohláskami u tohoto seriálu nám vždy robilo problémy. Podľa mňa to je prehodené. Ty mi to hovoríš naopak, alebo to je v tej hre inak. Lebo pokaždé sme sa na tom ochytali, ak si spomínaš. Ochytali. Takže, morzovka, kabliky 1C, potom, čo bolo? Po kabliky zvislo. Zapneš to už. Ja si to aj tak nezapamätám, zapni to. Dobre, morzovka. Veľa hoda, no poď. Bodka, bodka asi, bodka, bodka čiarka.
Čerka, čerka. Dobre, dobre, každý... A totiž to bola na druhej strane tej bomby, vieš, a nejakým som sa otočil. Tak už to začalo, ja na to nemôžem. Dobre, poď, ideme. Jo, mám ju, dobre, môžeme. Čerka. Bodka, čerka. Bodka. Bodka, bodka. Čerka, bodka, čerka, bodka. Stačí ti to? Ne pičovina, také to nič není. Čo? Dobre. Prvé by malo byť tečko a druhé dobre. Ačko. Resetujem. Resetujem. To jak to, na tej bolkacovke stratíme čas, tak je bomba prdeli, takže musíme dať dobrý začiatok, hej. Poď. Tak. Jasne, malý. Ja neviem, čo to bolo. Kámo, ale to keď hneď, jak sa zasvetí to svetlo, tak v tej sekunde to začne blikať a to si nesmieš aj uvedomiť, či to je bodka alebo natiahnuť. Dobre, dobre, teraz to dám. Nie, ja som omylom klikol už ten tebe. Dobre, dobre. Tak, poviem. Čerka, bodka, bodka, bodka. Čerka, čerka, čerka. Čerka, čerka. Čerka, bodka, bodka, bodka. Bodka, bodka, bodka. Ty si to posral už na tom prvom. Jak mám... Lebo ty si mi nadiktoval čiarka, bodka, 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 a to bolo jedno písmeno. Však áno, ja som to dobre myslel. Tak ale ty ja nevieš, jak to myslíš. Tak sa uklidíme, ja nemám zda. Čerka, bodka, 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 jedno písmeno. Bodka, bodka. Bodka, bodka, bodka. Čerka. Bistro, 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 čerka. Bistro, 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 bistro. 3,552. 552, 552, dobre, ďalej ideme. Čierny 3A. Áno. Modrý 2B. Áno. Potom to farbičky. Čierny 4B. Nie. Čierny 5B. Áno. Čierny 6A. Áno. Potom to farbičky. Modrý 7B. Nie. Červený 9B. Nie. Červený 11C. Nie. Čierny 12C. Nie. Dobré farbičky. Bliká zelená. Samohláska. Samohláska... Není tam. A takže asi ako sa to bere, že je. Dobre, a čo bliká? Zelená. Green. Tak, či zelená? Dobre. Zelená modrá. Zelená žltá. Áno. Zelená, modrá, žltá. Zelená, žltá, červená. Dobre, to máme teraz. Kábliky vodorovne, sú iba tri. Čierny, čierny, červený. Vodorovne to sú... Potom to bludisko. Toto? Vodo, tri, hej? No. Je tam červený? Jeden. Je tam... Je posledný biely? Nie. Je viac ako jeden modrý? Nie. Tak posledný. Dobre, bludisko. Zelená značka je prvý stĺpec, druhý riadok a posledný stĺpec, tretí riadok. No. Ja som tretí stĺpec, štvrtý riadok a chcem ísť do prvého riadku predposledného stĺpca. Doprava, hore, úplne doprava, hore, doľava, doľava, hore, doprava. Výborne, skladanie slova. Môžem? Prvé písmena môžu byť O, P, dvojité V. To nemôžeme takto. Prvé Ačko? Nie. Prvé Bčko? Nie. Prvé Cčko? Nie. Prvé Ečko? Nie. Prvé Fko? Nie. Prvé G? Nie. H? Nie. L? Nie. N? Nie. O? Áno. Druhé T?
Ano. Tretie H. Nie. Tak to prvé P. Ano. Druhé L. Ano. Tretie A. Nie. Druhé O. Nie. Prvé R. Nie. Prvé S. Ano. Druhé M. Počkaj, nie, nemám S. Tak D, T, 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 T. Ano. Druhé H. Ano. Tretie E. Nie. I. Tretie. Ano. Štvrté N. Nie. Tak tretie R. Nie. Tak prvé dvojité V. Ano. Kurva, to bude to posledné. Druhé A. Nie. Yeah. Druhé H. Ano. Tretie E. A nie. Tretie I. Ano. Štvrté C. Áno. Posledné H. Áno. Posledné. Preto. Vodro, zvislo, zvislo, kabliky zvislo. To sú... Modro-červený svieti nemá. Modro-červený svieti nemá. Svieti a nemá, čiže S-ko, čiže je tam seriá, posledná číslica párna? Je tam jednotka. Tak nie, ďalej. Modro-červený nesvietí, má. Má symbol a nesvietí, čiže P-čko, čiže je tam paralelný port? Áno, je. Tak strihaj. Dobre, modro-červený nesvietí, má. Nesvietí, má symbol, to isté však. Jasne. Modro-červený svietí, má. Svietí, má, D-čko, nestrihaj. Dobre, skladanie slova. Nie, nie, tlačítko, tlačítko, sorry. Biele, abort. Nie. Je tam rozsvietená kontrolka car? Nie. Frk? Nie. Tak... Kartu je, ale nesvieti. Aha. Tak potom ho drž. Žltý. Tak, peťka. Symboly. Obratené euro s bodkami. Ja som pokazal toto čítko. Je červené. Jaj. No nič sa nestiame. Ja som tam zrovna... Mal som taký timing, že som musel čakať na tú peťku, vieš, a medzi tým išiel čas na tie symboly. Jaj, bože. Dobre, prvá murzovka a druhé to skladanie slova, lebo tam tiež zabijeme času, jak... Chápeš ma, hej? No. Takže murzovka, poď. No, tak som zase mal na druhej strane bomby. Tie zhasnuté lampy sú tak otravné. Dobre, mám ju tu. Nechtiel som si všimnúť. Ježiš, tá morzovka! To je tak zle ňou začínať, ale potom nevieš, kedy sa resetuje. Není mi to súdené, proste chytiť tú stranu tú morzovku. Ne, proste nie no. Nie. Jaj, bože. Mám ju. Bodka. Čiarka. Bodka, čiarka. Čiarka, bodka. Teste. No, hovor. 3,582. 582, dobré skladanie slova. Tak, aha. Prvé A? Nie. Prvé B? Je tu Ačko. Tak druhé B? Nie. F? Áno. Tretie T? Nie. Druhé G? Áno. Tretie A? Áno. Štvrté I? Áno, again. Mám bludisko. No. Prvý zelený a zároveň cieľ je druhý stĺpec, prvý riadok. No. Druhá zelená je druhý stĺpec, posledný riadok. A ja posledný riadok, štvrtý stĺpec. Dobre, čiže doprava, hore, doľava, hore, doprava, hore, doprava, úplne hore, doľava, dole, doľava, hore a doľava. Dobre. 1A kabliky. Modrý, no. 1B.
Modrý, áno. Dobre, modrý 3A. Áno. Červený 2B. Nie. Červený 5A. Nie. Červený 6C. Nie. Červený 7C. Áno. Červený 9C. Nie. Modrý 11C. Nie. Čierny 12A. Áno. Dobre, symboly. Akoby písané Ečko, roztiahnuté Háčko, obrys hviezdičky a obratený otáznik. Obratený otáznik, počkaj, takže ešte raz. Písané Ečko, rozťahané Háčko, hviezda nevyplnená, obratený otáznik. Tak, Ečko, hviezda, Háčko, otáznik. Dobre, hore je jednotka, ideme tie 4 číslice, čo sú pod tým. No. Jednotka. Druhá pozícia. Takže trojka. Dvojka. Druhá pozícia. Takže štvorka. A štvorka. Štyrka. Takže druhá pozícia. Jednotka. Rovnaká pozícia ako jedna. Takže jednotka. A trojka. Rovnaký nápis ako vo štvorke. Čo sa bolo? To preto, predtým to čo bolo. Jednotka? No. Jop, kabliky zvislo. No. Modrý, nesvietí, má. Má symbol, čiže Dčko, nestrihaj. Červený, nesvietí, má. Strihni. Červený, svietí, nemá. Bčko, viac ako dve batérie? Nie. Tak nestrihaj. Dobre. No tak som ho mal strihnúť. Dobre, máme jeden strajk ďalej, ideme, poď kabliky vodrovne. No, 4, koľko? 4, 4. Viac ako jeden červený? Nie. Posledný žltý? Nie. Práve jeden modrý? Áno. Tak prvý. Dobre, teraz slova, hore je nov, tých 6 písmen, čo sú pod tým číslov. Nov. No. Pravo dole. Right. Rigoto? Hej. Yes. Hej. Dobre, teraz tam je... Lead. Lead. Pravo dole. You are s apostrofom. You. Dobre. Teraz tam je... Nič tam není! Tak vľavo dole. Yes. OK. Nie. Right. Nie. Nie. Middle? Nie. First? Dobre, farbičky. Bliká mi modrá. Máš samohlásku? No, je tam. Takže asi nie nejako. A máš chybu? Dve, jednu. Jednu a bliká modrá? Áno. Tak zelená? Dobre. Modrá, žltá. Zelená, červená? Potom to tlačítko. Modrá, žltá, červená. Zelená, červená, žltá? Potom to tlačítko. Modrá, žltá, červená, zelená. Zelená, červená, žltá, modrá. Tlačítko modré detonate. Posledný panel, 40 sekúnd. Modré detonate. Nie, viac ako jedna batéria? Nie. Dve. Tak potom je viac ako jedna, tak ho len stlač. Máme to! 36 sekúnd ešte. Aaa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 a
70 stotín. Koľko to natáčame? 70, neviem, to je jedno, dali sme to! Na prvý pokus. Tyka, to sme sa dobrý. Holy moly! Ja no, 0.30 čo som ostalo, best time, continue. Bo tak nakúknem do ďalšie bomby, ale točiť už nechcem. No ani ja, ty kokos. Pozor, to už je kapitola 6 a s názvom Xtreme. No, tak ako... Yeah. A predposledná kapitola, hej. Kapitola 7 je Exotic. Yeah. Počkaj, to tam budú aj tieto nové bomby, čo sme ešte nemali. Popis bomby, že Gotako fast. Minúta 20, 4 moduly, 1 strike, ukáž. Kapitola 2, špeciálne moduly. Čakaj. Uvoľňovanie počkaj, pary. Počkaj, pozriem sa, čo tu je. Uvoľňovanie pary. Vybíjanie kondenzátora. Bombíky. Symboly, slova... To je jednoduchá, poď, kabliky zvislo, kabliky zvislo. Čo? Vážne? Kabliky zvislo. No dobre, diktuj. Modro-bielý svietí nemá. Svietí, čiže P-čko, čiže paralelný port? Nie. Tak nestrihaj. Bielý nesvietí má... Má symbol, strihni. Červeno-modrý nesvietí nemá.
S-ko, sériová číslica párna? Nie. Tak nestrihaj. Červený nesvietí, má... Má symbol, strihni. Modré, červené, toto musí byť, nie, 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 musíme tieto. Jasne, kabliky vodorovne, kabliky vodorovne. No, koľko? 6. Žltý, nejaký žltý? 2. Nemá červené? 1. Tak, štvrtý drôt. Dobre, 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 teraz symboly, symboly, môžem? No. Ohm, 6, obratené euro, hashtag. Ohm, 6. Tak počkaj, nie. Počkaj, ne, ty si to čítal, ne, čo? Ja som ti to nedýk. Dobre, no. Nevadí, každopádne, asi by sme to aj nestihli, tam je iba minúta 20. Nevadí. Aha, aha, teraz som to našiel, no dobre. Slušné, slušné. Takže asi koniec, takže ak sa vám toto video páčilo, veľmi rád zakažte like, popisku, budem všetko dôležité, včetne playlistu na túto hru, nerváčinu, simulátor, vydržaj hoci čo chcete. Každopádne vidíme sa v nejaké ďalšie videa, zatiaľ ahoj! Čaute! To sme boli celkom v pohode, čakal som, že budem viac rageovať.